Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho oka podcastu, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a takýmto človekom je aj náš dnešný host, je až z ďalekej Austrálie a volá sa Adam Ribovič. Adamko, vítaj u nás. Ďakujem, teším ma. Welcome drink je naliatý. Thank you. Adam, aby som teda priblížil tvoj životný osud a tvoju takú nejakú životnú genézu našim poslucháčom a divákom, ktorí ťa pravdepodobne nepoznajú. Si rodákom z mesta Adelaide v Austrálii. Áno. Tvoji rodičia sú Slováci, pochádzajú z Košíc, aj keď ich korene sú samozrejme od Košíc. K tomu sa ešte ale dostaneme. No a ty si sa narodil v Austrálii, do slovenskej rodiny, zostal si verný slovenským tradíciám a zvykom, hovorím to tak pateticky, ale je to naozaj doslovné. Ty sa venuješ hudbe, slovenskému folklóru a ako sme sa my dvaja spoznali? Spoznali sme sa tak, že keď sme nakrúcali náš ostatný album, vianočný album, tak ty si nám cez WeTransfer posielal tvoje aranže, tvoje nádherné hudobné nápady. Takže tak sme sa my dvaja dali dokopy. No. A som rád, že si mojím hostem v Oka podcaste. A ja. Takže aké je to vyrastať v slovenskej rodine v Austrálii a nezabudnúť na slovenčinu? Tak zaujímavé, bo vlastne my sme chodili každé pár rokov tu na Slovensko a akože kvôli tomu to ako ostalo u mňa. A vlastne keď si tam, to je také, že si Austrálčan na všetko. Ale niečo iné, bo doma rozprávaš po slovensky. Vlastne to v 4 rokoch som ani po anglicky nerozprával, že išiel som do školky a tam každý už po anglicky a ja nič, ja sa musím naučiť. Tak je to také trošku iné, akože dobre mať tie korene a všetko a mať aj ako slovenčinu, aj angličtinu tak v sebe. No. Ako sa stalo to, že ty si sa stal hudobníkom? Pretože ak viem, teda poznám tvoj životný príbeh, tak tvoji rodičia nie sú muzikanti, alebo nie, sú? Nie. Tak mama hrala na klavír trošku, keď bola mladá. Ale vyštudovali niečo úplne iné. Áno, áno, áno. Obaja vlastne sú inžinieri, sú strojárstvo, vyštudovali. Ale mama je umelkyňa tiež, akože pečie, robí medovníčky, všetko takéto slovenské tiež doma. A táto je inžinier, ale vlastne ma to vždy ťahalo. Ako sme mali malý keyboard doma, ako decko. A tiež také, že ja som v podstate nechcel to hrať, ale som to chcel rozobrať. Ako dvojročný. Tak od malého mala to tak ako ma ťahalo, nie len, že tá hudba, ale to všetko, čo popri tom aj ide. A no, tak to bolo u nás, že je slovenská komunita v Adelaide. A tam sme mali detský zbor. Ja som mal asi 3-4 roky. A sme spievali hociaké tie slovenské ľudovky. A keď skončil ten zbor, tak deti išli hrať vonku. Ja som si zadol taký organ bol v kutíku, taký digitálny. A ja som tam všetky tie melódie skúšal nájsť vlastne. A si pamätáš na nejakú prvú slovenskú skladbu, ktorú si naučil? Hej, na zelenej ruke sedí zajac. Toto bolo to prvé. A pamätáš si, ako ide tá melódia? Hej. Momentálne sa strácam, neviem ani, že akože C stupnica E, C do G. No neviem to spievať veľmi dobre, ale na, tak aspoň trochu daj nejaký že na zelené lúke sedí zajac. Lúke sedí zajac. Ja by tak tancovala, keby také nožky mala ako zajac. No. Tak. A to ja som ako 4 ročný tam vybrnkával na ten orgán. V austrálskej modifikácii tejto piesne na zelenej lúke stojí klokan. Áno, presne. A tak na zelenej lúke stojí klokan, ja som tam vybrkal a vlastne ako vtedy učiteľka, ale ako dobrá rodina, priateľka Maruška, tiež ako moja teta, nekrvná, ale akože tak ju berem, hovorila mame, že daj toho chlapca na klavír. Tak dala a od 4 rokov už to tak bolo. A vyštudoval si v Adelaide hudobnú kompozíciu? Skladateľstvo. Composition. Na univerzite v Adelaide. Áno, áno. Čo je to za univerzita? Ako vyzerá taká austrálska adelaidská univerzita? V porovnaní s tými našimi. Tak, čo je sranda v Austrálii, to je také, že tie univerzity sú také úplne staré. Ako taký gotický štýl, by som hovoril, ale mesto je také moderné. Že to sú také staršie areály v tej meste a vlastne tam ako nič také výnimočné. To tam sme mali ako halu, všetko, školy a jak sa volajú, izby. A
No, tak tam som. Internátne izby, tam si sa vlastne... Nie, sa ani tam veľmi nie, pretože každý tam... každý tam býva. Akože v meste, tak oni všetci chodia. A tak to je tak dosť hodinu cesty do školy a späť. Ale tak všetko možné, tam majú štúdia, tam majú všetko. Majú, neviem koľko tam bolo, das 8, ako izieb, kde sa dá nahrávať, takých akože kopec klavierov všade, kde sa dá trénovať a no... My keď sme nedávno boli na Kojšovke, boli sme sa prejsť na takom kultovom mieste blízko Košíc, tak si spomínal, že, a to teraz si tak trošku pohľadím svoje ego, že tvoja mamka teda mala na starosti aj slovenské vysielanie pre Slovákov žijúcich v Austrálii a že vlastne ako malý chlapec sa ti dostala do rúk doska, CD album našich vianočných piesní, ktoré nahrala moja mama so Šarišanom a že to bol pre teba hudobný impuls. Hej, to od malého mala počúvame aj ako ľudovky doma, kvôli tomu, že mama aj slovenské rádio robila, ale aj kvôli tomu, že to mala rada. A vlastne to vianočné CDčko, neviem presne, kedy to bolo vydané, ale... To bolo v 90. rokoch. Hej, to je moje detstvo. Toto furt na Vianoce, toto CDčko bolo to, čo sa hralo. A vlastne viem, že Narodil sa spasiteľ, to je piaté toto na to CDčko, toto je moje obľúbené. Dodnes to je. V tebe sa narodil tým pádom hudobný talent. No, hej. Aká je tvoja súčasnosť hudobná? Venuješ sa aranžovaniu, venuješ sa rôznym iným tvorivým nejakým nápadom? Všetko možné. To podľa mňa v hudbe, keď chceš mať niečo, nejakú kariéru, potrebuješ byť aspoň trošku vo všetkom sa vyznať. Či to je ako aranžovať, či videovať, ako nahrávať, či audio, či ako hranie všetko, či aj programovanie. To všetko je ako popri tom. Tak do trošku všetkoho sa púšťam a potom sa spájajú také nápady, či sú také strojárske nápady, vieš, modifikácie na nástrojoch alebo čo, alebo nahrávania v iných štýloch. To všetko sa dá tak akože nájsť iné nápady a hlavne toto je zaujímavé, že keď niečo robíš nové. Mne sa na tebe páči aj to, že ty si nezabudol na dialekty, keďže tvoj otec je rodákom alebo má korene od Starej Ľubovne. Áno, z Jakubianov. Jakubany pri Starej Ľubovni. Hej. A mamka je rodáčkou teda originál. Z Košíc alebo aj ona? Ona sa narodila v Prešove, ale má ako predkov boli z Klenova, ako babka z Klenova bola a detko zo Spišských Vlachoch. Mm-hmm. Tak tam v Klenove tiež sú už grekokatolíci, ale už po šarišsky rozprávali. A otec vlastne Jakubany a Dubova pri Svidníku. A to je úžasné, že ty Austrálčan rodený presne vie, že čo je šariština, čo je rusinčina. Aj teda hovoríš nejakým dialektom? Môžeme, hvaliť. Ako je zby chtiel, môžeme. To je úžasné. No, tak toto je naozaj veľmi, veľmi zvláštna situácia, keď rodinný Austrálčan hovorí plynul aj rusínskym dialektom, aj rusínskym teda jazykom, alebo šarišským dialektom. Čím sa ty cítiš byť viacej? Austrálčan, alebo tvoje srdce patrí Slovensku? Tak je to zaujímavé. Vlastne v Austrálii som Slovák, a na Slovensku som Austrálčan. Že neviem ani, čo mám byť, čo som, to už je také, že možno aj Rusnak, aj akože mám aj takú mantackú, nemeckú krv, keď už idem do rodu kmenu, tak neviem, som taký svetový, by som sa cítil. To, myslím, že Andy Warhol hovoril také niečo, že I am from nowhere. A to zo mnou tak rezonuje, že ako všade a nikde naraz, ale tak... Čo udevieš pozmena Austrálčanok? V čom je tá krajina výnimočná? Žiješ tam, narodil si sa tam, máš štátne občianstvo austrálske. Hej. Tak to je zaujímavá otázka, to je ťažké povedať, pretože podľa mňa ľudia sú veľmi podobní všade. A Austrália, ako toto je na tom iné, že napríklad týkanie, výkanie. Ja som ani nevedel, že výkanie existuje do toho, čo som mal 21 rokov. To úplne bolo pre mňa ako šok, že sa musí takto rozprávať. Bo u nás naozaj ideš na prechádzku, nepoznáš ľudí a každý do teba, že grey may, hej? Alebo morning. Akože úplne tak, ako keby ste sa poznali už dlhé roky. A tak možno tí ľudia sú viacej takí, že ani nie, že otvorení, ale tak, že akože úplne sa dáš hocičom prihovoriť s hocikým a to je také, že ľahšie sa možno tak akože komunikuje s ľuďmi, s novými a tak to je také výnimočné a neviem potom iné veci tiež, ako na Slovensku tiež ľudia takí viacej, by som hovoril, že kultúrni, hej? Tam ako som, myslím, že hovoril to, že vlastne prídeš tu, zoberieš harmoniku a hráš hodiny. Tam to nie, ale tí ľudia sú tiež, neviem, tiež veselí, ale nie tak, že by sa ako dali dohromady a spievali, tak jak tu.
No a ty, keď zoberieš akordeón, zahráš v nejakej tej našej, povedzme, austrálskej komunite, poznajú ešte starousadlíci nejaké slovenské piesne, alebo... Ty Slováci u nás? Hej, to my máme už naozaj každú oslavu, už je... No čo ako... momentálne letí o Austrálii zo slovenských skladieb? Pondelok doma nebudem, toto je klasika. My máme... Pondelok doma nebudem, v útorok na jarmok pôjdem a v stredu z jarmoku vo štvrtok s chlapcami z Adelaide. Z Adelaide, áno. A borovka je klasika naša. Borovka. A to, áno. Zelená je borovka. Presne tak. No to... a počuj, aký je ten austrálsky folklór? Tak asi sa delí na tradičnú kultúru, alebo povedzme niečo, čo bolo charakteristické v tých prvopočiatkoch Austrálie, a potom asi na všetky tie vplyvy, ktoré sú prinesené. No teraz ja odpovedám sám sebe, ale ty to podľa mňa vieš lepšie. Takže, je také typické pre austrálsku kultúru, austrálsky folklór? Tak ten folklór, keď ako ideme čisto o folklóru, je ten, akože aborigínsky majú tie, akože Dreamtime sa volá. Akože to je ich akože čas, čo ako pamiatky majú. A tak, to je také, že ako snový čas, neviem, jak sa povedať. Čas snov. Mm-hmm. A vlastne tam majú všetky tie príbehy, čo sa ako rodič k detskomu sa akože dávali. Ústna tradícia, čiže tak, ústna vlastne tradícia, ústne vypovedané a dedené z generácie na generáciu. Hej. A tam majú ten didgeridoo, čo je ako tá slovenská fujara pre nich. Áno. Taká primitívna trúbka, ale to má brutálny zvuk. A také majú, potom také tance, všetko. Ale to závisí, pretože znova, Austrália je velikánska. Tak máš od Perthy do Sydney, jak od Londýna do Moskvy. A tak všetky tie ako skupiny aborigíncov, oni majú naozaj iné jazyky, úplne iné tradície, iné kultúre. Ale vlastne také sú podobné ako črty, čo majú. Ale potom, ako keď už bereme tie komunity samostatné, tak Slováci majú svoje, ale ich nie je tam veľa u nás. Viacej sú Nemci, Poliaci, Srbi. A aj tí ako Angličania, to, čo tam akože sa, ako boli tí prví akože prisťahovalci, oni tiež majú ako napríklad pesnička Waltzing Matilda. To možno je taká jediná, čo by som povedal, že každý pozná. Ale okrem toho, to nie je taká silná, jak tá slovenská, ale máme také anglické jedlá a všetko, tak je, ten vtýv je silný z Anglicka. Keď si na Slovensku, čo ti najviac chutí zo slovenských jedál? To je ťažká otázka teraz. Všetko. Akože toto, ako slanina, to hovorím, že toto je na, ako číslo jedna vo svete. Toto sa nedá nič také nájsť u nás. Ale no, tak musím pyrohy povedať, ale to sú také akože naše klasiky. Ale mama to tiež doma robí. No a teda keď si v Austrálii, tak si austrálskych, austrálske stejky. Jedla. Akože toto, v Austrálii sa teraz fíči vietnamské jedlo. To je číslo jedna, by som hovoril. Ale no, tak tie austrálske jedla, beef pie, to je také ako štandard, hej? To si každý dáva. Tak na lunch. Ja som teda nedávno, keď som s tebou bol, tak sme sa tak nejak dostali do zápchy v Košiciach a tak som si trošku ponadával, že budeme meškať nejakých 10 a 15 minút, a potom si mi ty povedal, že keď chodívaš lyžovať do hôr, už ani neviem kde, v Austrálii, takže cestuješ z Adelaide 12 hodín. Ano. Dobre som si to zapamätal. Presne tak, 12 hodín. Hej, a to tak aj tiež dopadlo, že to sestra mala mať narodeniny a sme išli lyžovať. Ona má v júli a to je naša zima, hej, ako... Naopak, jasne. A vlastne 12 hodín sme tam cestovali a to bolo 2021, tak práve počas covidu. Boli pár prípadov v Melbourne, a to vo Viktorii, to je štát. Celý štát zatvorili na ďalší deň 12 hodín naspäť. Wow. Tak toto niekedy je, ale no hej, tie akože hodina tu, hodina tam, Košice, Bratislava, to je akože v pohode. A my zvykneme lamentovať, hlavne východniari, že teda musíme cestovať do Bratislavy, no. Že 4,5 hodiny nejaká tortúra, cesta nás čaká. U vás sú to asi bežné situácie? Hej, to z jedného sídliska na ďalší. To obchodujeme tak. Za 4 hodky som u teba. Tak, presne. Ale tak 3 hodiny som autobusom jednosmerne išiel kamarátom, keď som bol tínežer. Oni bývali vlastne na ďalšiu stranu Adelaide a no... Ako to nebolo nič také výnimočné. Si sadol na autobus, sluchatka a ideš. 3 hodiny a už si tam. Ty si aj cestovateľom. Vravel si, že nedávno si bol v Japonsku, bol si v Macedónsku. Aké je to pre Austrálčana spoznávať, povedzme, aj austrálsku kultúru? Pretože
Vy ste na jednej strane obrovským štátom s obrovskou rozlohou, ale pomerne izolovaným. Hej, najbližšie je to od vás kde? Kam? Tak z Austrálie. Akože asi Nový Zéland, ale to je vlastne to isté, len s kopcami. Hm. A je to letecky je to koľko hodín teda z Austrálie? Závisí skade. Myslím, že zo Sydney je to 5 hodín. 5 hodín letecky. 4, to 5. Je najbližší teda štát, kde hej, to hej, máte prišebe. Už keď je to taká iná krajina, tak ako Bali. To tam, samý Austrálčan ide tam. To je za odmenu, teda dovolenková. Áno. A to je tiež tá 7 hodín, myslím, lietadlom. Tak. A Európa je pre vás teda veľkým šokom, keď si bol teda prvýkrát na Slovensku, ešte ako malé dieťa? Ale to nepamätám, ja to som mal 3 roky. Tak to všetko bolo už. Ale jedno mama mi hovorila, že ja som bol na autobuse, sme neviem, kde išli a som bol šokovaný. Ja som sa mame pýtal, že tu každý vie po slovensky? Toto také prvý akože kultúrny šok som tu mal, ako trojročný, ale... Neviem, to akože ľudia sú podľa mňa veľmi podobní všade. V Japonsku, v Macedónsku, tak v mestách sú takí mestskí a v dedinách sú takí tiež dedinskí. A to ako v dobre, myslím, oni sú takí otvorení. V Japonsku napríklad som... Tak tá azijská kultúra mám asi aj celkom blízka, lebo ja keď som bol v Austrálii, tak som bol šokovaný, že aká je tam silná, povedzme aj čínska, alebo aj iné azijské kultúry. A ja som si myslel, že to je teda fenomén posledných rokov, ale keď som správne počúval, tak napríklad čínska komunita je v Austrálii už niekoľko storočí. Mm-hmm. Mm-hmm. Hovorím to dobre? Myslím, že sú už tam dlhšie, hej. To možno keď tá zlatá Gold Rush, neviem, ak sa to povie poslanecky. To bolo toto. Teda v 19. storočí, nie? Hej, 1850, tak. Alebo približne. Hej. Ale tiež sa hovorí, že dingo, ten ako divý pes, to vlastne doniesli ľudia z Ázie, keď oni tam boli prví a potom odišli. Bo inač tie psi by tam sa nedostali. Tak vlastne oni ich doniesli a oni odišli, ale psi ostali a sa vlastne stali diví. Tak. Ja obdivujem na Austrálii vašu faunu a flóru. To je asi niečo, čo teda je neopakovateľné u vás v Austrálii. No, akurát tie eukalypty sú veľmi, veľmi dobré v tom, že rastú všade. Tak teraz Kalifornia, Los Angeles, vlastne majú problém, že vlastne niekto posadil eukalyptus a sa to rozmnožuje úplne všade. Že... Čiže je to taká murina už vôzor. Hej. No presne. A vlastne Kalifornia sa pomaly stáva ako Austrália. Tak... No, máš ty v Austrálii také svoje miesto, kde chodevaš relaxovať, kde sa teda zoberieš s partiou na niekoľko dní a postavíte si stán a ste v nejakom prostredí iba lyže? Ale takže tiež máme takú tradíciu, že kamarátmi každú sobotu. Či zima, či leto, ideme na pláž. To je 30 minút autom od nás. A ideme tam, behame 5 km a ideme sa pod, ako, jak sa hovorí? Otužiť. Otužiť vlastne, hej. Nepotopiť toto. Tiež sa dá, nie? Ale... Dá sa aj potopiť, tak, ale hej. To si už človek potom nepamätá. Ten no, hej. Ale, no tak, hej, a potom ideme na kávu, že to je taký... Relax. Že každý týždňový, ako každá sobota, tradícia. Tak, no. Tie zimy v Austrálii sú teda, keď je u nás leto, je to celé naopak, ale... Tam to neklesá nejak pod nulu, alebo ste zažili už aj nejaký sneh v Adelaide? Stáva sa, hej, akože v kopcach bolo sneh raz a to bolo na správach das týždeň, ale normálne také okolo 10 stupňov, hej, to nie je taká zima, to čo ti my hovoríme, že zima, ale... Najviac chýba v Austrálii z tej slovenskej kultúry, alebo z tej našej slovenskej entity, ktorá tu je. Ja by som povedal, že hudba. Tak akože ľudia naozaj túto, každý, a možno to vďaka Zúškov, čo tu máte, každý vie aspoň dačo s hudbou. Či hrať na nástroj, či spievať, či majú všetko tak... Žijú tej hudbe, by som hovoril. V Austrálii toto nie. A tak rád tu idem, pretože to vlastne potom sa spájam s ľuďmi, čo... Alebo výrobcov fujar, alebo tá kultúra také, vieš, ľudia alebo robia, alebo hrajú, alebo keď je zabava, keď je nejaká oslava, tak to je iný úroveň. To naozaj, toto je krásne, čo tu máte. Čo my tu máte. Ja som už Slovak, tak už aj môžem hovoriť. Takisto aj slovenské občianstvo. Áno, že vlastne naša kultúra je v tom. Si veľmi zaujímavým človekom, inšpiratívnym človekom, mladým človekom, ktorý toho v živote už veľa, veľa dosiahol. Nemôžeme hovoriť o všetkom, čo máš za sebou v tom pozitívnom zmysle slova, pretože to bola naša dohoda pred týmto rozhovorom. Pravdu ale je, že máš ty ešte sny, ktoré by si chcel teda zažiť a ktoré by si chcel uchopiť v rámci svojho sveta? Sa to vyvíja. To tak ani nevieš, čo. Ja akože, moja filozofia je taká, že treba len sa naučiť. Čo viacej, len stále sa učiť. Nové schopnosti ako nabudovať a potom tie nápady prídu.
A to, čo som ako sníval pred 10 rokov, sa vyvíjalo na úplne iné veci. Dobre, niektoré veci necháš, niektoré zmeníš, niektoré akože nájdeš a tak. Ani neviem, čo ma čaká. O 10 rokov, 20 rokov uvidíme, ale tak dúfam, že niečo dobre a niečo nové. No. Tak ja ti silno držím palce, aby si teda zažil to, po čom túžiš, pretože toto je takisto tvoja krajina, hoci si sa narodil v Adelaide, v Austrálii, si takisto hrdým Slovákom a si inšpiráciou a príkladom pre nás mnohých, ktorí si možno niekedy ani neuvedomujeme, čo všetko na Slovensku máme. Adam, ďakujem za teba, ďakujem za tvoju spoluprácu, za tvoje aranže na našich CD-čkách kapely Kandráčovci a silno ti držím palce. Nech sa častokrát stretávame aj počas takýchto rozhovorov a nech spolu dávame dokopy nejaké hudobné nápady, ktoré urobia tento svet lepším. Všetko dobré. A ja ďakujem.